Nachádzame sa v Prešove na Rumánovej 6 a dnes máme Deň otvorených dverí. Tento deň sa spája aj s športovou Kozmo Damian olympiádou, na ktorej vás srdečne vítame a pozývame všetkých Prešovčanov a ľudí dobrej vôle, otvoreného a radostného srdca, aby sa pridal k nám. Dnešný deň môžete vidieť nádherné športové výkony, kde nesúťažíme každý za seba, ale ako tím vieme získavať medaily a s otvoreným srdcom, otvorenou náručou pomáhať slabší, silnejším, starším, mladším, mladší, starším. Využívame to, že skúsenosti šedín, ale elán mladých srdc sa dáva dokopy. Je to krásne, pretože v dnešnej spoločnosti sa často zaznáva práve to, že seniori už to nemôžu, hento nemôžu, nevládzu. My využívame elán mladých a skúsenosti šedín. Vedia krásne použiť, vedia krásne si pomôcť jedni druhým, podať loptu, vedia si navzájom rozjasniť tvár úsmevom. Spočiatku sme tu mali spev, teraz tu máme hranie a čakáme postupne na rozdávanie medailí a diplomov. Ďakujeme veľmi pekne za milé pozvanie na túto krásnu akciu, kde sa naše deti nielen zúčastnili športovania, ale zároveň mohli spolupracovať so starkými a taktiež sa naučiť, že nie len zdraví môžu byť starí rodičia, ale že môžu mať aj nejaké problémy a že im treba pomáhať. A veľmi sa nám páčila hlavne tá prvá súťaž, kde museli sa spolu podieľať na štafete a spolu so starkými preniesť na tácke vodu v pohári, čo bolo celkom slušne ťažké pre naše detičky. Ďakujeme. Deti sa v svojom živote stretnú s rôznymi ľuďmi a tým pádom si myslím, že ich treba od najútlejšieho veku učiť, že navzájom si máme pomáhať, nevysmievať sa z ľudí, ktorých slabšie chodia alebo potrebujú paličku, lebo môže sa to stať každému z nás a každý budeme potrebovať pomoc. Páčilo sa mi tu hlavne to, že sme mohli spojiť všetky generácie a všetci sa tu prišli pozrieť, zahrať si, užiť si tú dobrú atmosféru. Je to dobré, že sa zapájali aj mladší, pomáhali starším, aj my sme sa snažili im pomôcť, keď niečo nevedeli, alebo tak sme sa zapájali tiež s nimi a sme si to užili veľmi. Dnešný deň, ten deň, čo robia Deň otvorených dverí, je naozaj veľmi pekný. Majú tu aj malé deti, ktoré môžu s tými starkými porozprávať a vedia, že proste čo ich čaká. No, aký je život krásny. Prácu, ktorú vykonávajú, klobúk dole, lebo chodím tu dennodenne okolo. No zaslúžna činnosť a veľmi vzorné sú. No. To, čo robia pre tých starých ľudí, ktorí dennodenne si uvedomujeme, čo nás čaká a robia fakt prácu, ktorú si zaslúži si obdiv a pochvala. Vďaka Bohu za to, že sú.